Orámovanie a podfarbenie tabulky vo Worde. Označím do bloku celú tabulku, ktorú chcem orámovať a podfarbiť, a kliknem na hlavnú ponuku Formát a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Orámovanie a podfarbenie. Dialogom k neorámovanie a podfarbenie kliknem na nastavovaciu ušku Orámovanie a zvolím si typ orámovania, napríklad vlastné. V pretáčacom poli nastavím štýl orámovania, v rozbalovacom poli farba si nastavím farbu orámovania a v rozbalovacom poli hrúbka si nastavím hrúbku orámovania. A v ukážke klikám na tlačidlá, ktoré predstavujú konkrétne typy orámovania. Zvolím si nový štýl orámovania, novú farbu orámovania, novú hrúbku orámovania a kliknem na tlačidlá, ktoré budú predstavovať konkrétny typ orámovania dvakrát. V ukážke vidím, ako bude vyzerať orámovanie v tabulke. Potom kliknem na nastavovacie úško Podfarbenie a zvolím Podfarbenie tabulky. Nové nastavenie sa prejaví kliknutím na tlačítko OK. Keď zruším blok, tabulka je orámovaná a podfarbená.